že sú kyslé a že mu zuby trpnú od nich. Naobhrízal sa ich do chuti. Potom sa prevalil na zem a zaspal. Sám nevedel ako. A ako tak spal, prisnilo sa mu, že ho ľavá ruka svrbí a že vo svojej chalupe vidí oheň.
ešte ľahšie ako tá idúci na prázdno, lebo sa bol zohnal a vrece sa mu veľmi ľahkým byť videlo. Príde domov tu naradovaný, že už aspoň toho ohňa mať bude. Začal vysýpať to uhlie naprostred izby.
prišiel, lebo sklenený vrch bol nedaleko jeho dediny. Ale domov ani nenakúkol, len sa obrátil hore potokom, ktorý tiekol popod sklenený vrch. V tom potoku kúpalo sa mnoho kačíc a tie volali za ním: dobrý človek, nechoď tam, lebo tam zahynieš. Ale on nedal sa mýliť a len šiel ďalej, až prišiel pod samý vrch. Pod vrchom ukázala sa mu diera do vrchu a on pustil sa tou dierou a šiel vždy ďalej a ďalej, až prišiel do veľa chýž. Radom pochodil všetky chýže a na ostatok prišiel do tej najväčšej. Tu ho obstalo mnoho strík a strigúňov a zo všetkých strán ho okrikovali: Čo tu chceš? Čo tu chceš? Prišiel som si, povedá, hľadať ženu, lebo mi povedali, že ju tu videli. Ej, tu ti je, tu, kričali striky okolo neho. Ale ju nedostaneš, iba ak si ju medzi 100 ženskými poznáš. Nuž, povedá, akože by som si ju nepoznal. A hľa, veď je tu. A ešte nebola ani dobre to povedal, už jej bol okolo hrdla. I žena ho objímala a tak sa tešili oba, že boli zasa spolu. A ako sa tak láskali, pošepkala mu žena do ucha: Teraz si ma len poznal, ale neviem, či ma aj zajtra poznáš, lebo nás bude 200 rovnako poobliekaných. Ale vieš ty čo? Choď v noci tam na sklenený vrch. Tam je král nad časom a má 12 sluhov. Spýtaj sa ho, ako by si ma mohol poznať. Ak si dobrý, pomôžu ti, ale ak si zlý, zožerú ťa, že ani koštielik neostane z teba. Dobre, odpovedal jej i on do ucha. Pôjdem sa